Perfect Nutrition. No, v tých 80 rokoch každý to robil ako hobby, ako koniček. Zas na druhej strane je však pravdou, že byť kulturistom v odzvukách alebo chodiť do posilovne bolo vecou prestíže. Ja si pamätám, že nie každý mohol prísť a nie každý mohol trénovať. Bolo to aj u vás tak? Áno, samozrejme, áno, áno. To predseda oddielu, ten si stanovil, kto pôjde na súťaž, určil, vytipoval si ľudí. Pokiaľ si neúčastnil súťaži, tak oddielu alebo z toho klubu vypadli a spravili nábor ďalších. A to bola aj to bola jedna z tých motivácií, že proste sa udržať v tom klube. A keď napísali v nejakom regionálnom týždenníku niečo, že aké sme dosiahli úspechy v rámci okresu, alebo nás zavolali na okres, tak to bola hrozná podsta, akože boli viac cenení, jak za tie úspechy. Taká morálna satisfakcia. Všetci, ktorí sme vlastne súťažili, my sme chceli, aby naše meno sa objavilo v ročenke kulturistiky medzi výsledkami. A takým najvyšším cieľom, najvyššou metou bola fotografia v ročenke. Ty si tam, si spomínam, mal jednu fantastickú fotku, hrudník z boku, kde si bol hustý, tvrdý, naprúškovaný. Vlastne táto fotografia mi visela nad posteľou v detskej izbe. A tak som stále na toho Šaraja pozeral a krútil som hlavu a som hovoril, že Pane Bože, no ako dokázal on urobiť takú hustotu? No prezraď mi, ako si to dokázal teraz v prokoch. Nemal som nejaké žiadne vedomosti, ale postupne zistujem, že čas aj týchto nových informácií som cvičil taký tréning inštinktívny a to znamená, že som používal tých 6 zase opakovaných aj ťažké váhy, krátke preskávky, že skôr taký tréning intenzívny. Mm-hmm. Používal som aj teraz v súčasnosti sa tiež venujem tomu už intenzívnejšie, celavedomejšie a tiež sa mi to osvedčilo. Opakovania tých 6-8 a pomerne ťažké váhy a kratšie preslavky do tej minuty. Uh-huh. Ako často si trénoval v tom období predrať? No to som mal systém, ktorý sa mi osvedčil a teraz som ho modifikoval 3+1. 3+1, samozrejme, že nemali sme vedomosti a ja som tie nohy trénoval do posledného dňa. Som išiel na súťaž, povedzme, sme cestovali popoludní, tak ešte ráno som mal trénink nohy. My sme nevedeli, čo s tým. Nemali sme proste vedomosti, akože čo ako. Vždy ma to prekvapilo, keď som po súťaži prišiel na Idolsa a bol som ešte viac vyrysovanejší, bol som ešte väčší, ešte väčšia žena toho zúsota a som nechápal, prečo sa to deje. Nevedel som, čo sa to, jaké princípy, alebo čo je za tým. No. Uh-huh. A teraz už to postupne plivom týchto nových informácií aj z vašho portálu, ktoré čerpám, už len na to prichádza super kompenzácia to. No ale ťažisko myslím bolo tie ťažké váhy. Ťažké váhy a krátke prestávky a všetko opakovaní. Mm-hmm. Bolo by dobre povedať, že ty si súťažil v kategórii do 169 cm alebo do 170 podľa toho, že kde akú kategóriu otvorili. Na pohárových súťažiach to bola kategória do 174 cm. Aká bola tvoja súťažná, aká bola mimosúťažná hmotnosť prezrať? Ja som nemal nikdy problém sa mestiť do hmotnostnej kategórie 80 kg. Vy keď som niekde šiel mimo republiky na nejaké Grand Prix alebo bol som nominovaný na nejaké pohárové súťaže, tak som v kategórii váhovej do 80 kg. Tá moja hmotnosť neprekračovala 75-77 kg, to je jedno, či to bolo objemové obdobie alebo tak. Nikdy to nebolo na tých 80 kg. Mm-hmm. Neviem, v Nemecku, Neubrandenburgu, tam som mal, tak spomínam, pri váhe 75,5 kg. V tom čase boli aj súťaž vlahu na lavičke, bola disciplína, ktorá sa bola vsledená do tej súťaži. Mm. Pri váhe 75,5 kg som zatlačil regulárny 102,5 kg vlahu na lavičke. Čiže ja som nemal nikdy som nemal nejaké problémy s váhou. Skvelé. Bolo by dobre povedať, že v Neubrandenburgu bola súťaž kulturistická, ktorá bola pre celý socialistický tábor. Čiže vlastne na Slovensku sme mali, alebo v Československu sme mali možnosť súťažiť buď na majstrovstvách Európy, tí najlepší,
Boli potom dve prestížne súťaže. Jedna bola v Čechách, v Marianských Lázniach, to bol Sando Marianské Lázne. Druhá bola na Slovensku, to bol pohár trenéra. A tí najlepší potom vlastne dostávali možnosť súťažiť, ako som povedal, Európa, svet, alebo Neubrandenburg, to bola vlastne ďalšia taká prestížna súťaž. Dobre si spomínam. Áno, áno. Súťaž na Neubrandenburgu, tam neviem, to ma tam nominoval pán Karabinoš. Neviem, tedy bol funkcionár, tuším, nejaký na Slovensku. A že ma tam zobrali a vždy som tam donesol ocenenie a vždy som bol prvý absolútny víťaz, alebo vždy som sa umiestnil v súťaži, neviem, Grand Prix 5 krajín, tam bolo Maďari, Rusi a Nemci a ešte nejakí Poliaci. A vždy som sa umiestnil na čelných pozíciách. Ja som bol pripravený v priebehu celého roka na 80%. Nemal som žiadnu nadvahu, bol som stále v váhom limite, cvičil som sústavne ten istý tréning a s väčšími pauzami. Že mne stačilo 14 dní, budem najväčšiu dietu, ktorú som držal, bolo 3-4 týždňa som chodil na závody. No, v podstate, ja to zhrniem, bol si talent a bolo to na tebe vidno, tak? Nech posúdia iný. No, ja si myslím, že je to pravda. Poslednú súťaž, ktorú tu mám poznačenú, je rok 87. Čiže to boli majstrovstvá Československa a potom tam je ešte putovný pohár časopisu Trenér. Prečo si so súťažením prestal? To som sa pýtal ako mnohí, nikto mi to nevedel povedať, takže pýtam sa priamo teba. Prečo si prestal v tom 87. so súťažením? V 87. Som sa oženil. No a potom už tie financie už museli byť presmerované na smerom na rodinu. Len tak ma teraz napadlo, že príklad, že bol som na majstrovstvách tiež nejaký Grand Prix v Ženeve a prišiel mi telegram a že má sa zúčastniť o pár dní, ten bol niekedy štvrtok, prebúh týždňa, piatok mám prísť do Prahy a tak. A mám si uhradiť cestu, takže som si zaplatil 2500 korun, som ich zohnal, som ich uhradil, potom oni samozrejme refundovali. Mm-hmm. Bol som tam ako pôvodne, som bol ako náhradník, reprezentoval som republiku. No ale potom ja som sa oznil, už takéto excesy, už som nemohol robiť, ako vziať si požičku na strahu alebo takto. Na som sa oženil, tak už potom boli už stanovené iné priority, stabilizácia rodiny. Mám 3 dcery, jednu manželku a som sa musel nejako stabilizovať. Začínal som od nuly takisto zariadovaním bytu a to všetko. Takže potom už tú energiu už som venoval rodine a stabilizácii rodiny. Izlabs funguje, myslím, že od roku 2006. Presne od roku 2006. My sme to otvorili v máji 2006. Počas tých rokov ja dostávam niekde, to by som klamal, povedzme mesačne alebo týždenne dostanem 5-6 nejakých žiadostí o sponzoring od chlapcov, ktorí ešte len začínajú s kulturistikou. Oni chcú, najväčší problém vidia v peniazoch. Ako to vyzeralo so sponzoringom v svojom prípade? Kto ti vlastne pomohol v tých 80-tych rokoch? Kvôli tomu, že ja to registrujem tak, že tí kulturisti v tej dobe si všetko financovali sami. Zrejme aj ty si to financoval sám, ty si to platil z vlastného vrecka a tie peniaze zvonku v podstate boli len v minimálnom množstve, respektíve žiadne, tak? Áno, súhlasím, áno, plne súhlasím. Ja som si bral na závody, na stravu aj 20 božičku, aby som si mohol kúpiť kurence na celú tú prípravu a Várovi a to, no, to bola časka taká, nebola to rýmla časka, ale proste nebolo to možné uhradiť moju zárobku a okrem toho som bol zo 6 detí, takže rodičia tiež by nemohli ako venovať nejaké finančné prostriedky, okrem mňa ešte mali 5. Som to väčšinou hradil sám, no a potom našli sa aj sponzor, aj v Topolčanoch mal firmu pán Kovačík, nejakú stavebnú, tak ten nás pomáhal. Jan Kovačík, ktorý mal firmu nejaký, neviem, pomáhal nám, tuším, nejaký finančný obrosom